Áno, Ľubo sa snaží o beatbox, Jaksik, mu to nejde, no. Nechci ho pustiť, nechcú. Musí zapáliť. Tak, dobrá, cigaretka, dobrý nápad. Na budúce možno vyjde, no. Za pol hodinu by to malo byť. Máme tu dobré veľmi šikovných chalanov, tých, ktorí odli hrať nebudú, ale predsa len by nám chceli niečo predviesť a hlavne trošku zabaviť. Na tých súťažiacich, tak poď sem dopredu. No, poď Ľubo. Súťažiacich sa vidieť nebudú, ale sa to pokúšťa môžu. Máš prečo pripravené takú peknú úsluhu. Ja ti dám vyšlo na tebe. Tralo sa ti ruky. Ukáž, čo si dostal. Alebo